kopečku toto. Toto je pekné, bože. Staďal. No? Však. Ako? Spomenky. No, tých už mám veľa. A tu by som, že tu na bicykli by som prišiel. Tam bol cesto. Chcem zrieť, kde sa odchodí. Dobre, idem, to je tieň. To je fajn. Koľko vážiš? Dobrý si. Čo? Že ten ujo hore, nie? Že koľko vážiš? Dobrý si. Mi vraví. Tak taký ujtek hore. Mi vraví, že dobrý som. Nie? Čo si dobrý? Že koľko vážim, keď tak idem rýchlo. Už sme skoro pri studničke. Tam si nabereme čistej horskej vody. A pokračujeme hore. Hodinu 40 ideme, fajne. Necelých. Hodinu 39.
hlavná všetkého zla. Babi, hora za nami teraz.